Čauko, čauko, čauko. Dneska mám pre vás ďalšiu recenziu. Dneska je to na ďalšiu vec z AliExpressu, ale na rozdiel od tej minulej, čo bola na toto svetielko, táto recenzia nebude dobrá recenzia, ale zlá, pretože objednal som si z AliExpressu takéto púzdro. To je vlastne holster na zbraň na môj Glock, ktorý vlastne do toho krásne pasuje. A takisto toto púzdro som vlastne kupoval hlavne kvôli tomu, že malo možnosť do toho púzdra ísť aj s tým svietidlom, čo pasuje, je tam. Problém nastáva v tom, že po nejakej dobe používania, čo sú asi tak, čo ja viem, možno 3 hry, 4 som s týmto vydržal. A potom sa stala tá vec, ktorú som nechcel, a to je to, že zbraň proste vypadne. Chápete? Proste vypadáva von. Ešte s tým svietidlom tá celkom drží. Ale ako náhle tú zbraň dáte bez svietidla, tak povedzme, že drží asi takto. Vidíte, že tej poistky sa ani nedotýkam. Vidíte. Asi takto drží. Takže určite neodporúčam tento štýl holsteru alebo púzdra na zbraň. Ja osobne som to hlavne chcel kvôli tomu, že proste bolo to lacné a oproti iným púzdram, ktoré fungujú tak, že môžete mať tam zbraň bez svietidla, ale takisto aj so svietidlom, nestálo až tak veľa peňazí, bolo to fakt, že minimum, a viem o verziách, ktoré fungujú krásne, kúpite ich na e-shope nejakom slovenskom určite, ale tie stoja okolo 100 €, čo mňa trošku odradilo od tej kúpy, a preto som si povedal, že aj tak nepoužívam tak často to svietidlo na tom Glockovi, takže som išiel do iného holstru, to som si takýto možno pre veľa ľudí známy holster od Amomaxu s týmto droplegom, vlastne, čo pre mňa dobre funguje, preto to vlastne používam. Už to má za sebou pár akcií a je to oveľa lepšie ako táto verzia. A takisto, ak chcete vedieť, ako vlastne toto fungovalo, tak oproti tej verzii od Amomaxu, ktoré mám, tak tá funguje na ten princíp, že vlastne zaistí zbraň o túto časť, alebo túto, neviem presne, takto nejako, proste o túto časť pri vlastne spúšti, a tým pádom to dobre zaistí a zbraň nevypadáva. Na rozdiel od tohto púzdra, ktoré zbraň zaistí vlastne na tomto tu, takto, od túto časť zaisťuje zbraň, čo ako vidíte funguje asi takto. Bohužiaľ sa mi dokonca stalo, že pri používaní tohto púzdra som na jednej milsim akcii stratil môjho Glocka, a len šťastie bolo v tom, že som si zhruba pamätal, kde som šiel, takže som ho našiel. Ale keby som to nevedel, tak toto púzdro by ma stálo oveľa viacej peňazí, ako by som chcel. Takže určite ho neodporúčam, nekupujte ho, nestojí za to, aby ste stratili svoju repliku, či už airsoftovú, alebo rôzne iné, neviem, ak by to niekto kúpil aj na ostru, tak určite to neodporúčam, lebo ju stratíte a tam už je to väčší problém. Takže toto bola taká kratšia recenzia na produkt, ktorý by som nekupoval už druhýkrát. Škoda, že som ho kúpil, myslel som si, že to bude lepšie. A tak, takže ďakujem, že ste si toto pozreli. Dúfam, že sa vám táto recenzia aj na zlý produkt páčila. A majte sa. Čauko.